Predstavujeme vám Vajlokátor, lokalizačný dohľadový systém od spoločnosti IMS Group. Môžete byť pokojní, aj keď opúšťate bezpečie svojho bytu. Pomoc máte vždy a všade na dosah ruky. V prípade potreby stlačte núdzové tlačidlo, operačný dôstojník mestskej polície príjme signál z vášho lokalizačného zariadenia a nadviaže s vami hlasové spojenie. Dobrý deň, pani Bálková. Ako vám môžem pomôcť? Prišlo mi nevoľno, ťažko sa mi dýcha. Rozumiem. Zostaňte prosím v kľude. Vidím vašu presnú polohu a hneď vám pošlem pomoc. Gaderný brigadier 13. Pani Bálková má náhle zdravotné ťažkosti. Nachádza sa v parku pod múzeum na schodišti. Vajlokátor od spoločnosti IMS Group. V prípade potreby je pomoc pre vás vždy na dosah ruky.